Som hlas školy, ktorá tu stojí už 70 rokov. Chodilo sem mnoho detí a učili tu mnohí učitelia a učiteľky. Navonok sa možno mením, no niečo ostáva stále rovnaké. Ja som veľmi rád, že tá láska k deťom sa prejavuje na tejto škole. Tu sme zacítili, že je to ľudské, že je to tu materské, lebo škola základná, to je už tá naozajstná hra života, hra na život. A tam tá učiteľ musí nahrázať aj rodičia. Toľko našich bývalých absolventov, ktorých si aj ja pamätám, som tu dnes stretla. A sú z nich naozaj krásni ľudia a máme z nich všetci veľkú radosť. To sú tí, ktorí budú rozhodovať o našich zajtrajškoch. Prečo sa naša škola volá doktora Milana Hodžu? Kto to vlastne bol? Milan Hodža bol v prvom rade človek, ktorý videl budúcnosť. Videl ju vo vzdelaných mladých ľuďoch a v spolupráci medzi celými národmi. Nikdy však nezabudal na to, čo je len a len naše tradície a naša jedinečnosť. V spolupráci sa máme učiť tolerancii k iným, ale zároveň chrániť a rozvíjať to, čo je nám vlastné. Práve to by sa mali naučiť žiaci v každej škole. Dokázať spolupracovať, ale zároveň si udržať svoju vlastnú tvár. Pred 10 rokmi, keď odtiaľto odchádzali naši deviatáci, sme poprvýkrát našli na obkladačkách nápisy. Odkazy vďaky. Stal sa z toho každoročný milý zvyk. Všetko sa to začalo v roku 1937. V roku 1937 bola otvorená štátna ľudová škola Milana Hodžu, ktorú už v roku 1935 projektoval pán architekt Dian Burian. 1945 až 1947 začína fungovať školský rozhlas, rodičovské združenie. V škole sídlil dekanát pedagogickej fakulty. V roku 1947 poskytla naša škola prístrešie pre 350 ľudí, ktorých ohrozovala voda rozvodneného Dunaja. V roku 1951 až v roku 1953 začína sa činnosť družiny a prvýkrát sa organizuje škola v prírode. V roku 1973 zlučuje sa vtedajšia základná 9-ročná škola Petra Jilemnického so základnou školou na Podjavorínskej ulici, ktorá bola predtým spojená so školičkou pre 1. a 2. ročník na Zochovej ulici. Vyučovanie aj dnes prebieha v dvoch budovách, čo 1. aj 2. stupňu umožňuje dôslednejšie riešenie problémov žiakov podľa ich vekových osobitostí. 1990. Škola si vybrala učebný variant s rozšíreným vyučovaním jazyka. Na 1. stupni sa vyučuje len jeden cudzí jazyk, angličtina alebo nemčina. Na 2. stupni sa priberá ďalší, angličtina, francúzština alebo ruština. V roku 2001 vzniká časopis Šialená svetománia. Jeho zakladatelia Adam Sarváš, Richard Tekel a Ferdinand Čerkozy získali ocenenie za nomináciu v detskom čine roka v kategórii Dobrý nápad. Rok 2002. Po slávnostnom prinavrátení pôvodného názvu nesie naša škola opäť meno Milana Hodžu. Rok 2003. Začína sa s experimentálnymi postupmi pri výučbe informatiky a s postupným zavádzaním IKT do vyučovania. Najprv bola zriadená počítačová učebňa, neskôr multimediálna miestnosť, ďalšie 2 počítačové učebne a najnovší prírastok multimediálka na 1. stupni a kombinovaná učebňa na 2. stupni. Prístup na internet a najrýchlejší prenos informácií máme vďaka optickému káblu. V školskom roku 2003-2004 k nám bola pripojená materská škola, ktorá sídlila na Podjavorínskej ulici. Od roku 2006 si telesnú kondíciu zlepšujeme a udržiavame aj na novom školskom dvore a v posilňovni. Rok 2007. Vďaka účasti v projekte Detský čin roka a podpore znevýhodnených detí v profesionálnych a náhradných rodinách, detskom domove a domove sociálnych služieb získala naša škola titul Škola dobrých skutkov. Našli sme v kronike. Škola mala najviac žiakov v školskom roku 1956-1957. V 2 budovách a 2 smenách sa učilo 1040 žiakov. Svoje ešte žiacké časy prežité v našej škole si pamätajú dnes už pani učiteľky Zuzka Krajčová a Bianka Kúdelová.
Štúdium to je dneska perspektíva nás, Slovákov. Vzdelaní ľudia sa presadia všade vo svete. A ja verím, že ste to práve vy, ktorí svojim vzdelaním a svojou usilovnosťou vo svete prerazíte a budeme sa môcť niekedy stretnúť, možno ja už o paličke, a budete mi môcť povedať, čo všetko ste v živote dosiahli. Tak, ako sa začalo hodnotami, ktorými sa nesie táto škola, myslím si, ak by som mala školopovinné dieťa, tak určite by som vychádzala z vecí, ktoré škola deklaruje. A tie ciele, ktoré mňa prioritne zaujímali, boli tie, ktoré boli orientované alebo sú orientované práve na žiaka. Prvá vec, ktorá ma napadla, vybrať všetky správy a každá správa bola hodnotená na veľmi dobrej úrovni z pohľadu štátnej školskej inšpekcie. Som hlas školy, ktorá tu stojí už 70 rokov. Navonok sa možno mením, no niečo ostáva stále rovnaké. Sú to hodnoty. Tie pretrvávajú a dúfam, že si ich vo svojich srdciach odnášajú aj tí, ktorí moje brány opúšťajú.